Dobrý deň, milí diváci. Dnes vám Janka prezradí jedno veľmi milé príslovie. Hory nie sú vážené preto, že sú vysoké, ale preto, že majú stromy. Je to veľmi zaujímavá múdrosť. Janka, ešte by si možno mohla prezradiť, odkiaľ pochádza. Dnes sa, milí diváci, vyberieme veľmi, veľmi ďaleko. Toto príslovie je totižto japonské. No a dnes sa budeme rozprávať práve o japonských záhradách. Vítajte v svete ticha, pokoja a rozjímania. Pozývame vás na prechádzku svetom ticha a harmónie do magických zákutí japonskej záhrady v Pražskej botanickej záhrade v Tróji, ktorú nám predstaví jej kurátor pán Miroslav Horský. Povieme si viac o prvkoch, ktoré sú neoddeliteľnou súčasťou ázijských záhrad, teda o kameňoch, machu, o vode a samozrejme aj o nádherných rastlinách, ktorých tvary, farby a kondícia nám doslova vyrazili dých. Na záver vás zoberieme na miesto, kde sa bežný návštevník botanickej záhrady len tak nedostane a ukážeme vám vzácnu zbierku bonsajov. Japonci využívajú prvky, ktoré inde na svete takmer nevstupujú do zorného poľa remeselníkov a umelcov. Sú to prirodzené štruktúry materiálov, kde krása spočíva v drsnosti, nepravidelnosti, ba i vo všednosti. Sú to farby, nie však vo svojej sítosti, ale v odtieňoch a v súhrach tónov. Sú to tvary, nie však v svojej dokonalosti, ale v rozmanitej zakrivenosti, lebo sú svedectvom premien, skúseností a strastí, ktorými prechádza v živote všetko. A nie je ich ušetrený ani ľudský život. Sú to útržky odlesku slnka v hladine jazier, hra spadnutých listov v prúde potoka, sú to záchvevy zvukov. Dovolte, aby som privítala nášho hostia, kurátora japonskej záhrady v botanickej záhrade v Prahe, pána Horského. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Horský, prezraďte našim divákom, kde sa práve teraz nachádzame. Momentálne sa nacházíme v časti botanické záhrady, ktorá je nazvaná japonskou záhradou. Je to spíše záhrada asijského typu. Je rozdelená na dvě části. Teď sa nacházíme v části, ktorá znázorňuje přírodu s velkými stromy, kopci pod rostem, vodou, potůček, dole je jezero potom. A druhá část je rozdělena pěšinkou dole, a to je spíše sbírková. Tam jsou sbírky sakur, pivoněk a dalších prostě asijských dřevin a rostlin. V podstatě k zahradě můžu říct to, že byla založena v roce 95 mojí předchůdkyní paní Jirkou Skálovou, u čehož já jsem nebyl, protože jsem tady kratší dobu, a bylo to v podstatě na pozemku, který byl původně sadem. Byly zde ponechány některé ovocné stromy, něco bylo vytvarováno, některé byly ponechány v podstatě tak, jak rostou, jsou udržovány a zahrada vlastně, dá se říct, že zraje prostě od té doby, protože byla založena v roce 95 a zpřístupněna v roce 97. Co se týče údržby, tak to je poměrně náročná. Nicméně to zvládají zahradníci, kteří jsou tady denně. Je to náročné, protože se musí řezat dřeviny, tvarovat prostě do obloučků, že očistit všechno, vybírat listy na podzim a tak dále. A jednou za týden se tady seká, to ještě přijíždějí dva další lidé prostě na tu údržbu. Čiže ta údržba naozaj je poměrně náročná, ale ten výsledok stojí za to, protože všade z každé části cítí takovou tu dokonalost, preciznost a naozaj krásné udržiavání. Je tu nejaké miesto, ktoré by sme pri návšteve tejto časti botanickej záhrady nemali vynechať? No tak určite stojí za zmínku táto časť s jezírkem a s potúčkem, ktorá je zajímavější i divácky, zvláště teďko v túto dobu, kdy kvetou azálky, rodendrony, skimie a tak dále.
A potom vlastně, pokud někoho zajímá ta odbornější část, tak dole potom vlastně jsou sbírkové výsadby, kde teda si každý přečte, co tam roste a tak dále. Jsou tam i věci, které se dají jíst třeba, když to zaplodí, takže to je zase zajímavé. A co se týče mě, tak celá zahrada prostě pro mě je oázou klidu tady v botanické zahradě a strašně rád tady prožívám svůj čas. Já se vám absolutně nedivím, protože je to úžasné, teda najmä teraz v tomto období. Mnohí naši diváci túžia mať japonskú alebo ázijskú záhradu aj doma. Je to vôbec v našich podmienkach možné, ak áno, na čo si dávať pozor? Tak možné to je, nebudeme mluvit o japonské zahradě, protože to je velmi specifický pojem, řekněme zahrada s asijskými prvky, můžou tam být tvarované kameny ve smyslu toho, jsou tam studánky, tsukubai a tak dále, ale není to o tom, že tam prostě postavím pár kamenů, bránu, torii, červený můstek, jak jsme už o tom mluvili vlastně, a budu mluvit o japonské zahradě, jde o to prostě, že ta zahrada musí mít svého ducha, musí v tom být i částečně životní styl, protože to vyžaduje denní péči, v podstatě tvarování. U nás je problém ten, že třeba oproti Japonsku neudržíme moc mechy. Jo. Japonci tam mají velmi dobře zamechováno, u nás se používají zase náhrady v podstatě půdního krytu, které evokují ten mech, tu nízkou dřevinu, ale prostě ta zahrada, jako je to velmi složitá záležitost a řekl bych, že záleží strašně na specifiku daného místa, protože každé místo je jiné, ale jako musí se hodně improvizovat. Čiže dá sa povedať, že japonská záhrada alebo aj všeobecne ázijská záhrada je naozaj veľké umenie a celkovo životný štýl. Určite tak, tak bych to řekl presne. Ale je asi čas na to, aby sme trošička načreli aj do histórie ázijských záhrad. Je vlastne vôbec možné povedať, kedy japonské záhrady vznikli? Tak ani japonské záhrady začali vznikať v 8. storočí, tým, že čínska kultúra, čínska civilizácia cez Koreu prechádzala práve do tejto ostrovnej krajiny. No a vlastne s nástupom buddhizmu začali vznikať aj prvé japonské záhrady podľa čínskeho štýlu, ale Japonci si ich veľmi rýchlo prerobili k svojmu vlastnému obrazu. Dalo by sa, Pali, aspoň tak v skratke povedať, aký je rozdiel medzi európskymi záhradami, na ktoré sme zvyknutí, a tými japonskými? Jani, ten rozdiel je obrovský. V európskych záhradách, nech sú akého chcú typu, tak vždycky ide prioritne o tú záhradu. Ide o to, ako vyzerá ten priestor, ako sa ten priestor dá využívať, aký ten priestor máme urobiť, aby sa nám páčil. Ale v japonských alebo vôbec v azijských záhradách ide hlavne o filozofiu, o zrkadlenie života, o životný štýl, ktorý sa potom prenáša do tej záhrady. Tieto národy sú zvyknuté pozorovať prírodu a tie jednotlivé prvky z tej prírody si prenášajú potom na vlastnú záhradu a všetko je spojené s nejakou symbolikou, s nejakou filozofiou. Takže japonské záhrady sa nám môžu v mnohých prípadoch páčiť, ale pre nás, Európanov, je veľmi ťažké tieto záhrady pochopiť. A ešte ťažšie je potom ich tvoriť a kopírovať ich presne podľa japonského vzoru. Ako si už povedal pred chvíľočkou, tak s japonskými, ale aj celkovo s ázijskými záhradami sa spája naozaj mnoho filozofií, mnoho smerov, okrem iného aj feng shui. Mohol by si našim divákom aspoň trošičku predstaviť, o čo vlastne ide? Tak áno, feng shui je životná filozofia, ktorá vznikla už pomerne veľmi dávno. Je to veľmi prísna filozofia, ktorá vymedzuje rôzne charaktery, ktoré sa týkajú života. A nie je to tak, ako si mnohí ľudia myslia, iba otázka záhrady alebo bývania, ale feng shui je prakticky životná filozofia, ktorá by sa mala prelínať celým životom toho človeka. Mal by žiť v pokore, v harmonii, v nejakých rozumných vzťahoch a nie dať feng shui iba 2 alebo 3 hodiny denne. Preto sa mi zdá, že v niektorých prípadoch túto filozofiu nevieme dobre pochopiť a vytrhávame ju z kontextu a nevyužívame ju úplne celú. Napríklad takým typickým prvkom v japonských záhradách, ktoré sa týkajú feng shui, tak sú chodníky a cestičky. Existuje taká povera, ktorá hovorí o tom, že zlé energie a zlé veci sa dostávajú do domu priamou cestou, tou najkračšou, najrovnejšou. A ako protiváha vlastne platí to, že tie dobré energie a tie dobré sily vo vnímaní teda feng shui idú pomalou cestou, ktorá sa kľukatí. Preto napríklad Japonci veľmi ťažko vedia pochopiť naše geometrické záhrady. Sú pre ich životný štýl úplne nepriateľné. A my niekedy sa zase nevieme dobre vžiť do toho azijského myslenia. Preto si myslím, že takéto veci sú veľmi zložité a ťažko pochopiteľné pre nás.
Súčasťou každej japonskej záhrady je kameň. Kameň je v japonskom ponímaní prírody veľmi symbolický, pretože dokáže symbolizovať divoké pobrežie, dokáže symbolizovať rozoklané vrcholky hôr. A Japonci dokážu v kameni vidieť veľa vecí. Je všetko veľmi dôležité. Jeho tvár, veľkosť, umiestnenie, materiál, to, koľko je kameňov použitých na jednom mieste. Pre nás, Európanov, je toto veľmi ťažké pochopiť a v tom sa budeme vždy veľmi líšiť od japonskej kultúry. V japonskej kultúre majú niekedy kamene dokonca veľmi vysokú cenu. Bývajú často používané ako diplomatický dar alebo ako vzácny dar medzi najlepšími priateľmi. Ich cena môže byť niekedy veľmi vysoká. Kamene sú v japonských záhradách typickým stavebným prvkom. Stavajú sa z nich kamenné mostíky a kamene sa používajú aj pri stavbe vodopádov. Samozrejme, aj chodníky bývajú vystavané práve z kameňov. A tam, kde sa chodník rozdvojuje alebo roztrojuje, tak tam býva kameň najväčší. Je to preto, aby sa človek, ktorý prechádza touto záhradou, mohol na veľkom kameni pohodlne zastaviť, v kľude sa rozhliadnuť a rozhodnúť sa, ktorým sa vydá smerom. No a ja sa vydám týmto. No a ja som sa kamenným chodníkom dostal až sem, na toto miesto, na toto krásne miesto, ktoré je pre japonskú záhradu tiež veľmi typické. Je to priestor, ktorý je porastený machom. Mach je v japonskom vnímaní rastlina, ktorá je veľmi dôležitá, pretože je to ostrovná krajina, kde je vždy blízko k oceánu, tak je tam pomerne vysoká vlhkosť vzduchu, často tam prší a machu sa tam proste veľmi dobre darí. No a keď sa tomu machu dobre darí, tak ten mach je schopný osidlovať rôzne miesta. Povrch pôdy, kmene stromov, kamene, tam sa všade mach vyskytuje a Japonci si ho veľmi vážia. A dokonca až tak veľmi, že tie miesta, kde je mach na väčšej ploche, tak často čistia, udržujú. Keď je treba, tak ho aj zalejú na to, aby ten mach vytvoril krásnu, zelenú a pokojnú hmotu. Je to miesto, ktoré je kľudné, tiché a dáva vyniknúť rastlinám, ktoré sa nachádzajú okolo. No a v európskych záhradách môže nastať situácia, že sa nie všade bude machu dobre dariť, tak tam môžeme použiť niektoré iné rastliny, ktoré s ním síce botanicky nemajú žiadnu spojitosť, ale charakterovo ho veľmi dobre pripomínajú. Môže to byť napríklad rastlina, ktorá sa volá Sagina subuláta, alebo veľmi pekná pôdopokrývna rastlina Leptinella. Voda. Prvok, ktorý nemôže chýbať v žiadnej japonskej záhrade. Prvok, ktorý môžeme nájsť v rôznych podobách a v rôznych formách. Napríklad vodu dynamickú, tečúcu, ktorá môže byť znázornená potôčikom alebo vodopádom. No a k nej samozrejme aj protiklad voda stojatá, ktorá je veľmi pokojná a využíva zrkadlenie. Počas dňa to je zrkadlenie rastlín, no a počas noci to môže byť úžasné zrkadlenie mesiaca. Typickým prvkom v japonských záhradách sú aj kamenné studničky. Aj tieto môžu mať rôznu podobu. No a ak sú tu takto umiestnené aj naberačky, tak je to úzko spojené s tým, že každý, kto chce vstúpiť do čajového domu, v ktorom sa vykonáva čajový obrad, by sa mal očistiť. Či už fyzicky, alebo aj symbolicky, duševne. Vodu v japonských záhradách však môžeme nájsť ešte v iných formách, skôr takých symbolických. Či už ide o suché riečne koryto, alebo napríklad rôzne štrkové či pieskové polia, do ktorých sa pomocou hrablí znázorňuje vlniaca sa hladina vody. Z japonskej záhrady má byť cítiť pokoj, ticho a eleganciu. Po väčšinu roka býva jej hlavnou farbou zelená.
Je ale povolené, ba dokonca žiadúce, aby sa v krátkych úsekoch roka zmenila do úchvatných odtieňov pestrosti. Na jar sa o tento efekt starajú kvitnúce kríky azaliek a rododendronov, na jeseň zasa do žiarivých odtieňov prezlečené listy japonských javorov. V japonskej záhrade má všetko svoje miesto aj svoje poslanie. Vysoké stromy, tvarované ihličnany, chodníky vinúce sa v krivkách, jemné ihličie borovíc a solitérne kamene sa spájajú do jedného organického celku, aby spolu vytvorili krásu a harmóniu. Striedajú sa tu silné štruktúry kameňov s jemnými steblami tráv. Kríky pravidelne strihané a tvarované do oblakov sa vznášajú medzi nebom a zemou ako ozajstný symbol japonskej záhradnej tvorby. V japonských záhradách sa často predvádzajú aj impozantné listy funkií, ktorých domovinou je práve krajina vychádzajúceho slnka. Na obdiv vystavujú svoju štruktúru, farebnosť a neskôr aj okázalé kvety. A aby sme, priatelia, nezabudli, do záhrad ázijského typu patrí aj ďalšia prekrásna rastlina. Pali, pivonie sú úžasné, elegantné, majestátne rastliny. Rozhodne patria do našich záhrad. Už sme si ich niekoľkokrát spomínali aj v našej relácii. Ale rozhodne patria aj do dnešného špeciálu o japonských záhradách. Čo nám o nich prezradíš? Tak ja myslím, že áno, pretože v japonských záhradách sa pivonie objavujú celkom popráve, pretože to sú rastliny, ktoré pochádzajú z východnej Ázie. Majú veľmi silnú symbolickú funkciu v japonských záhradách. No ale keď o týchto rastlinách hovoríme, ani možno by bolo slušné dodať, že niektoré pivonie nie sú z Ázie, ale dokonca niektoré druhy rastú v Európe divoko, niektoré pochádzajú z amerického kontinentu, je ich celkovo niečo vyše 30 druhov a sú to rastliny veľmi premenlivé a vo väčšine prípadov platí, že veľmi elegantné. No keď už hovoríš o tej premenlivosti, je to tak, pretože naozaj, kde sa pozrieme, tak tam vidíme inú farbu, inú veľkosť, iný tvar kvetu. A to, čo je pre mňa taká veľká škoda, je to, že naozaj kvitnú tieto rastliny pomerne krátko. V závislosti od podmienok to môže byť pár dní, ideálne až 2, až možno 3 týždne, ale zaslúžili by si možno, že trošička dlhší čas na kvitnutie. No vidíš, Ani, to, čo my, Európania, vnímame ako chybu alebo ako handicap, tak to Japonci a Číňania práve v tej ich symbolike vnímajú ako pozitívum, pretože tá pivonia je pre nich symbolom pominuteľnosti. Symbolizuje vlastne krátky život, ale krásny. A okrem toho, že nesie tento symbol, tak v dávnej histórii ešte bola pivonia považovaná za rastlinu prosperity a bohatstva, takže bola vysadzaná v okázalých japonských záhradách. No, Pali, niet sa čo čudovať, pretože tieto rastliny sú naozaj úžasné a elegantné. Poďme ale k tej takej praktickej časti. Ako a kde ich pestovať, aby aj u nás v záhradách vyzerali tak krásne ako tu? Tak to je dobrá otázka, Janka. To, na čo my sa teraz pozeráme, tak to je zbierka pivóny, takže to sú tie rastliny vysadené tak, že sú jednotlivo, majú pomerne veľký priestor na to, aby sa mohli rozrastať. V záhradách súkromných musíme pristúpiť asi k trošku inej forme pestovania, pretože na tomto mieste, keď to odkvitne, tak nebude nič. V súkromných záhradách musíme kombinovať rastliny tak, aby jeden efekt striedal druhý a druhý tretí. Takže pivóny budeme kombinovať s inými druhmi trvaliek, s výnimkou tých, ktoré sú vysadené solitérne v trávniku. Musíme im dopriať dostatok priestoru, dostatok slniečka. Majú radi pôdu, ktorá je hlboká, výživná, bohatá na živiny a mala by byť minimálne neutrálnej reakcie alebo zásaditá, takže aspoň s minimálnym obsahom vápnika. Čo sa týka pestovania, je veľmi dôležité vedieť ešte jednu vec. Pivonie sú dlhoveké rastliny a krásne sú až po rokoch, takže keď takúto rastlinu vysadíme na miesto, tak môže trvať rok, dva, niekedy tri, než začne rásť, než začne prosperovať, než začne byť pekná a potom už dlho, dlho vydrží, niekedy aj 100 rokov na jednom stanovišti. Ale keby sme ju chceli presadiť, tak zase na tom novom mieste sa bude niekoľko rokov adaptovať a pripravovať na to, aby mohla byť krásna v tých ďalších rokoch. Mali sme to šťastie, že sme s kamerou mohli nahliadnúť aj do zázemia Pražskej botanickej záhrady, kde sa pestujú bonsaje.
Verte, je to úchvatné miesto, kde je zbierkovým rastlinám podriadené úplne všetko. Preto aj naše nakrúcanie sprevádzal šum ventilátorov, ktoré riadil počítač a nebolo ich možné vypnúť. Snáď nám, milí diváci, tento trochu rušivý sprievodný zvuk odpustíte. Odkiaľ vlastne bonsai pochádzajú a kde vzniklo toto umenie? No, toto umění vzniklo původně v Číně, když si lidé obecně myslí, že je japonské, ale vzniklo to v Číně a díky tomu, že chtěli znázornit, vlastně zmenšit přírodu, aby panovník nemusel dojít do přírody, tak mu v podstatě v ten strom tu znázornění přírody přinesli až do paláce vlastně. Z Číny se potom šířilo přes Koreu do Japonska, do dalších zemí, které potom už mají své specifika. Takže dalo by sa povedať, že vlastne tie ďalšie krajiny, a Japonsko zvlášť, asi dali pestovaniu bonsajov taký charakter a vypracovali to do určitej formy umenia? Určite, pretože když vezmeme čínske bonsaje neboli Peking, jak oni říkají, tak ty sú takové rozevlátejší, bližší přírode, kdežto Japonci tam udali striktní pravidla typu, že jedna větev musí být tady, druhá prostě proti ní a tak dále. Zavedli v podstatě různé striktní styly a řekl bych, že ty japonské bonsai jsou takové hodně nejsvázanější těmi pravidly vlastně. Dali by se některé ty styly představit, aby naši diváci trošku věděli se dostat do toho umění? Tak stylů máme docela dost, ale máme tady i příklady některých stylů, prostě, které můžeme eventuálně ukázat. Když si podíváme na tuto borovici, tak to je v podstatě volně vstříněný styl stromu, který můžeme vidět v přírodě. Je to víceméně předobraz její byla borovice v přírodě. Další potom máme tady hlošinu, což je zase v podstatě předobrazem tohoto stylu kaskády. Jsou stromy na horách, prostě, které přepadají ze skalního převisu a tak dále. Tak tady máme i zase další znázornění horské rostliny, což je buk, klasický, naše domácí dřevina. Vlastně i ta miska, která je udělaná z betonu, tak evokuje v podstatě skálu, takže to jsou v kostce některé styly, které můžeme. Jinak máme další ústup polokaskády, šikmý kmen a tak dále, lesík na kameni třeba, jako těch stylů je docela dost. My si bonsaje spojujeme s japonskou kulturou zahradnickou. Bývají bonsaje součástí této zahrady, alebo je to trošku jiné? No, dá se říci, že bonsaje do japonské zahrady nepatří. Vždycky prostě jsou prezentovány v nějakém zázemí nebo oddělené místě, prostě, které je třeba propojeno bránou s tou japonskou zahradou, ale přímo v Japonsku bonsaje v zahradě neuvidíte. No a keby některý naši diváci chceli zkusit pestovat bonsaje, taky úplný začátečníci, čím by mohli začať, kterými druhmi rostlin? Já bych začal ještě způsobem získání těch rostlin. To samozřejmě nejjednodušší si dneska koupit bonsai dovezenou, prostě je to na trhu mraky, ale dá se samozřejmě udělat to, že se dá vysít ze semene, nařízkovat, zakřížit. Když se domluvíte s majitelem pozemku, tak se dá i vykopat prostě strom, který jemu nebude k ničemu, protože je třeba ohrožen zvěří okusa, ale nám se hodí na ten strom, na tu bonsai. Jinak asi bych začínal s domácími druhy, které obecně se dá říct, že druhy, které mají malé listy, jako když budeme mít velkolistý strom, tak tam prostě z toho tu bonsai vzhledově nikdy pořádně neuděláme. A je to například aj otázka vitality, že některé druhy odpustí také začátečnické chyby? Obecně se dá říct, že hodně chyb odpouští habry. Buky už jsou trošku složitější, tam už máme kůlové kořeny, prostě když to dobýváme nebo něco, tak to už jako ne. I borovice jsou poměrně složité už potom, ale jako ten habr je hodně vděčný strom pro začátečníka. Tak já děkujem za tento tip a ještě vás poprosím o nějakou drobnou ukážku tvarování a případně upravování koruny v tomto období. Tak sa pomaličky pustíme do úpravy jedného z týchto stromčekov, ktoré tu máme. Myslím, že je dôležité ešte pre divákov dodať, že tento diel natáčame na začiatku mája a strom, ktorý budeme tvarovať s pánom Horským, tak bol zimovaný v skleníku, preto je v tomto stave vegetácie. Ja vás poprosím, aby ste nám ešte prezradil, aký to je javor, ktorý... Je to javor burgerův, Acer burgerianum, je to dovoz z Číny. A v podstatě teď děláme to, že upravujeme siluetu koruny, což se nám může stát i v létě, že prostě ten javor po nahnojení vyroste a
My zastříláme ty výhony, aby jsme prostě dostali tu siluetu zase do nějakých koukatelné podoby. Zastříháme většinou za prvním až druhým rozvětvením, kde zase si ten strom pak udělá svoje pupeny a zase se dál prostě bude rozvíjet vlastně. Ještě můžeme udělat jednu věc, která se dělá u velkolistých stromů nebo s větším listem se dělá to, že se v podstatě odstřihávají celé řapíky. Zůstanou až holé větve, pak se to dá na slunce a vlastně oni se probudí i ty spící pupeny a ten strom zase se dál rozvětvuje, rozkonáruje, jak říkáte, že a v podstatě tím zase ten progres je větší. A to zastřihávání těch rapíků se může robit v kteromkoliv ročním období, ale to, má to nějaké hranice? Je to ve vegetační sezóně většinou červen, červenec. U některých bujně rostoucích druhů se to dá dělat i několikrát za sezónu, ale ten strom to samozřejmě oslabuje, takže se musí nahnojit potom, a aby zase se dostal do kondice vlastně. Ano. Ale on ty další listy už pak dělá menší, tak čili o to je to i lepší, že vlastně vzhledově vypadá líp potom. Je ještě jeden způsob u druhů s většími listy. Můžeme udělat to, že v sezóně, vegetační sezóně odstříháme listy, necháme zbytky řapíků. Tomu druhu to pomůže k tomu, že se, když potom obrazí, nahnojíme obrazí, tak vlastně ty listy se zmenší a zároveň ta koruna se rozvětví. Takže probudí se spící pupeny a dá se to dělat jednou u některých bujnějších druhů i víckrát za sezónu. A je to specifická technika už taková spíš. No já bych k tomu dodal, že je to technika, která na prvý pohled vypadá velmi násilnicky, protože ten strom se úplně zbaví listovej plochy a zostanou tam iba malinké kusky těch listových stopůrčok na konárikoch. Vyzerá ten strom jako na jeseň, ale ty listy, které narastou jako nové, tak obvykle jsou menší a to je velmi žádané právě při pestování bonsajů, aby tento efekt se dostavil. Myslím, že u některých lidí pretrvává představa, že pestování bonsajů je skoro mučení stromů, také znásilňování. Já to vidím asi trošku jinak, ale mohl by se nám to vysvětlit, jak je to v skutečnosti? Já bych to řekl takhle. Ty stromy se mají daleko líp než veškeré rostliny v zahradě nebo v květináči, protože to potřebuje denní péči, musí se to daleko víc hnojit než normálně. Někdo to pěstuje v normální zemině, já používám inertní substráty, které nemají vůbec žádné živiny a roste to v tom výborně, ale prostě musím hnojit, denně zalévat a ten strom se má daleko líp, jako mučení to není. Ovocné stromy taky stříháme, když potřebujeme, aby zaplodili a tak dále, takže já si myslím, že to vůbec žádné mučení není. Já bych to možno přirovnal k výchově dieťaťa, protože dieťa a bonsai potřebují rovnakou lásku a starostlivost. Velmi hezké přirovnání. Moc vám děkujeme za rozhovor a za ukážky. Já děkuji. Nastal čas na našu SMS súťaž. Naša otázka znie. Pred malou chvíľou sme vám ukázali úpravu koruny bonsaju. My sa pýtame, o akú drevinu išlo. Po A, bol to javor, alebo po B, topoľ. Vaše odpovede posielajte formou SMS v tvare SUTAS, medzera písmeno správnej odpovede na číslo 7009. Výhercov odmeníme zaujímavými cenami. A pozor, na konci sezóny z vás všetkých vyžrebujeme jedného majiteľa novučičkého vertikutátora. Milí priatelia, dnes sme spoločne nahliadli do tajúplného sveta japonských záhrad. Objavili sme ich krásu a pochopili sme aj ich zložitosť. Pochopili sme aj to, že nejde len o správny výber rastlín či neživého materiálu, ale že ide najmä o celoživotnú filozofiu. Pred založením záhrady podobného typu je potrebné veľa cestovať, vnímať a učiť sa. Tešíme sa na vás aj na budúce. Dovidenia. Dovidenia.